2. marcový týždeň a kálnička sa nám rozbieha. Trošku ešte také nevyspytateľné počasie, veterno, ale to k tomu marcu patrí. Poďme si čeknúť Funny Endurko, ako sa šejplo. Pekne hladučké. Ako sa dá na začiatku sezóny aj očakávať. Dneska to má parádny podklad. Klopenky vyťahnuté. Len ten vietor. Ale zase na otváračku došli také Nikoly, že by z nich aj betón na stavbe o hodinu skôr vytvrdol. Motocross. Tu to bolo trošku mäkšie. Ale na marec parádička. Čau.